Nič nesplní tvoje prianie tak rýchlo ako tieto dve veci. Prvá vec. Prestaň tlačiť na pílu. Čím viac niečo strašne moc chceš, tým viac dávaš pozornosť na to, že to ešte nemáš. Inak povedané, nerezonuješ s frekvenciou splneného priania, ale s frekvenciou potreby. A tak si priťahuješ stále viac potreby. Nahrať pocity potreby, nedočkavosti, nespokojnosti, pocitmi zrušenia z naplňujúceho sa priania alebo pocitmi radostného očakávania. Je to presne ten pocit, ktorý sme mali ako malé deti na štedrý večer. Keď už sme videli darčeky pod stromčekom, ale ešte nebol čas na ich rozbalenie. Žiadne pocity potreby, len radostné očakávanie. Druhá vec. Prestaň sa už prestať. Musíš sa prestať vžívať do minulosti a budúcnosti. Z drvivej väčšiny nájdeš v minulosti len bolesť a v budúcnosti len strach. To najdôležitejšie z minulosti sú ponaučenia a lekcie. Ostatné je len prebytočná batožina, ktorú so sebou nesmieš nosiť. To najdôležitejšie v budúcnosti je jasná vízia, jasný cieľ.